No ja nie znam chyba. No już niewiele, nie? No. A ona i kriwo tu stoi, no ja nie znam chyba. Ale do pici to koleso. Sice nie dobre, bo to masz wytoczony wąt. Ale toto má... No väčšiačko, jak toto. To sa mi zdá, že toto je viac do Ačka, jak tamto, vieš. A to je inak divné, lebo tu je Lebo no nastaviteľný hej, ten... hej. Že jak to je vymyslené? Ideme tam a potom čo? Chłope, to nie znam, jak Toto mi je dobrý chlebík. To zase bude to liter. Chvíli, daj na kameru. Ty bude tu čo do tuningu už? Ja by prišlo večer. Ahoj, Rado. Podiel chcem vás privítať s chlebom a solou. Ty nešafiruješ. Neviem. No dám. Kaže, nešafiruješ. Nemám na výber. Musíme chodiť. Kde do piči tam ten zradca? Tá ten malý široký. Príde ešte teraz zablázať. Kiko? A ostatný? Janík? Janík tu? Aha. Janík jak bezdomovec vystupuje. Dík, trošku bude za autom. To bude dobré. Čo hľadaš? Taká autíčka? A tu oni. Neverím, že nie. Pozor, Rado, pozor. Vyzval v čipu, kamo. Dobrý. Dobrý. Piči me jebe, že to nemá hardka. Však aj ja mám dodávku inak. Máš dodávku? Hej. Či skoro už? Či? Ja neznám. Počkuj, tu už naložené. Toto. A zentrála k Tu tomu? ti budem prezúvať gumky za 2 eurá. Dobre, ja ti rovno dám peniaze, lebo ja nič nemám prezúte. Jeba. Tak škľujem veci. Hej. Ráno, ahoj. Čauko. Ránko. Serus. Toto vám treba? Opiče. Nezodpovedné. Absolútne nezodpovedné. Sa to tak zvrtne. Dobre. Toto vežneme. Môžeme ísť. To ide tiež? Tedy bolo. Koľko hodí? 44. No, mi to malo ísť. A ty čo potrebuješ vlastne odo mňa? Šoferovať traka. Autom prídeš naspäť. Jak? Chlapci prídu. OK. Vece tu vyzerá za to, že Vidíš, počúvaj teraz, čo rozprávam. suck my dick. A keď budeš točiť o 5 hodín, tak nebude pamätať, čo teraz rozprával. Takže ideme teraz všetci takto a potom ideme s Jožkom naspäť, alebo jak? OK.
No dobre, no. A chlapci tu kde tu majú auta? Opitý ešte. Hej, že všetci? Hej. Takže to celé sa presunulo. Hej, ale krásne auta to sú. No, pekné. Toto poznám zakaďal, ale neviem skadiaľ. Asi som to tak na bazaši videl. Ňam. Krásny interiér. Kokos, ale to vydrbané. Čo? Fakt, je to mŕtve už. Masaker. To je také kúpe, no. Mám teraz všetko, dobre, idem vypnúť 36. Idem vypnúť 36. Grovej konie, uherní. No neboj, všade, on nie tam, kde by mali byť. Však tam sme chceli byť. Či tam sa dostaneš, aj keď tam nechceš byť, ne? Tak. My sme išli ako slušní ľudia si zahrať biliard, lenže išiel si a hernia tam, no tak chápeš. Sa objavila, hej, zrazu. Ne, zacahli nás nuka, no herni. Zacahli. Tak prišli? Tak mi zacahli nás Píšeš, do herni. píšeš koľko máš gum? Počúvaj, ale ten stav by Či čo treba robíte? zobrať teraz. Koho? Stan. Nie. Čakaj, a ty na čom ideš? Na šliskacím denku. Nie, Na traku. Čo tam máš? Toto. Na traku. Aj chuj. A ty na čom ideš? Však on nejde, lebo je opitý, ako hovedo. Aha. Takže ideš zo... Takže ty na čo vlastne ideš? ideš s nami potom naspäť po ďalšie auta. Áno. OK. Už môžeš šoferovať. Pekné? Hej, hej, Máš Bčko? Ja môžem aj Simon. Čo? Máš Bčko? Prosím? Máš Bčko? Hej, mám všetko. Koľko ti to stalo? Pekné? Áno, je to krásne. A dobre, toto nie je to obyčajný papier, ale toto. Hej, dobre to je. Ole. Počúvaj. Zober Stan, toto. stan treba zobrať teraz. A ja nie, inak no, dobre, som nezobral stan. Som zabudol zobrať stan. Však dobre, aj tak ideme hneď naspäť. Hej, môžeš kľudne. Tu? Do toho? Hej, ne do dávky. Do dávka moja. Aha, okej. No, dúfam, že sa opne. Ty ideš na GMC, hej? Hej. Dobre, ti zober. Prosím ťa, ja vezmem. Keď ťa môžem poprosiť, tak tu, lebo tu mám techniku v tomto. Doľava, hej? Doprava, Aha, doprava. doprava. Počkej. Ja by som ti aj pomohol, vieš, ale Poď, nahrávam. Vieš, to je výhovorka, vieš. No. Vieš, ja by som ti veľmi rád pomohol, ale... Ty kokos, ale dosť. Pozri, čo som kúpil dneska. Hej, toto mám. To si... Hej. Toto mám, toto je ináč veľmi dobrá vec. Ešte ja s týmto vlastne fungujem. Hej? No. Moja sestra, nechceš? A ja, že... Dobre. Hej, je to... Že idem minúť ďalších 100 eur do Je to piči. po piči vec. Hej, dobre, ideme? Hej. Čo? Takže ideme. Ale ideme prvo iba do dávky, to vám nebudem nahrávať. Takže ideme tam, na miesto. Tak, mám sa to rozostrať na celý čas skoro. Dobre, takže vidíme sa na mieste potom. To sú také špatné disky. Tá, už hej. Však na zimu, ne? Jasne. Však aj s tým dáš na koleso, ne? Vieš, chodí jak Mad Max. Nebudem aj ja napomocný s jednou rukou. To je odtedy, že nevyšla farba, ja mu neverím, podľa mňa odjeba. Si maľoval do piči, ja maľoval. To sa už mali byť o 7. To tu už máme všetko dávno stať. Do 7 som ešte spal. Odlož kameru pod rohy. A
te pensy dokumentalne, co robisz, to musi grać, nie? Ale to dokumentowane, że ja nic nie robię. Nic? Lecę jeszcze do tyłki. Teraz ciężko pracuję, słuchaj. Locked up in my pocket, cause they wanna test my luck. Finger on the trigger, I ain't never giving up. Lock up in my pocket, cause they wanna test my luck. Finger on the trigger, I ain't never giving up. Lock up in my pocket, cause they wanna test my luck. Finger on the trigger, I ain't never giving up. Lock up in my pocket, cause they wanna test my luck. Finger on the trigger, I ain't never giving up. Czekaj na razie. A jak tu są siedzimy? Jakbyście mogli zjazdzić, nie? Czekaj, ja jazdim, nie? Nie, Ej, wymienił za tej też Dobre. All of us out here setting up shop, trying to move off the block. If you need to pick up a pack, you know you gotta come to the spot. Trying to move off the block, move off the block. If you need to pick up a pack, you know you gotta come to the spot. Eyes full of tears, had a lost in the mirror. You see by her face that she's had enough. All of us out here setting up shop, trying to move off the block. If you need to pick up a pack, you know you gotta come to the spot. Trying to move off the block. Aj, boha tu, Krista bohového. Eyes full of tears, had a lost in the mirror. You see by her face that she's had enough. To nie to jest idealne. Čo? Ešte raz? On to bežný ventil je tu. Som si ho poriadne prichytil. Co? Výfuk mi padá, ale už asi veď. Výfuk mi Ja ti zvolil pásku. Mówię to tak, nie? Back
co užijete, się zabawimy. Začiatok začneme na 11. Tu sú paru, ale kto tu za krutu vás pýtam? Necahajte ju do vonka, ani gumy nerozjebujte. Kto tu, ako idete dvere na dvere, ale nie až ku kraju, vieš, aj tam neojebe ľudí, ale kto tu za krutu a tam robte co chcete. Tam posledná zakruta, tam to cahaj, kde chceš. Čím viacej vonku pôjdeš, tak je tam lepší asfalt. Takže tam sa kolo gumov nedrž, bo tam je rozjebaný. Takže tam sa robte co chcete. Takú som gumy, mám gumy u mňa, hej tu budú. Tu kolega prezoval. Počúvaš pozorne? Zapisujte. Počúvaš pozorne? Áno. Musím. Počkajte, máš zapnutý mikrofón. Otázka na vás, koľko aut dáme na troj? Všetky. Po 5, nie? Nebude dobre. Ja ti poviem 4. Ja si poviem 8. Dobre, tu sa vyhľadá strate, tu sa vchádza. Do defa si pôjdete. Púkajte na seba, dávajte pozor, hej. Počínate, 4 auta spočítate, tak sa toho píšeme do sebou. A 6. posledná jazda, nebolo do večera,